Srí Lanka. Dnešná téma nášho podcastu Balu bez hraníc je veľký okruh a oddych na pláži na Srí Lanke. Moje meno je Palino, ja vás srdečne vítam a som rád, že nám dnes Lenka o tomto ostrove niečo porozpráva. Ahoj Lenka. Ahoj. Čau. Takže poďme sa pozrieť na tento ostrov. Ako si ho zažila ty, ako ho majú možnosť zažiť naši cestovatelia, ktorí sa rozhodnú ísť z Balu. Tak čo je také tvoje top na tomto ostrove? Začneme tým. Myslíš miesta, že ktoré sa mi tak najviac páčili, alebo ma očarili? No, začneme alebo tak tým. zážitky? No, je tam toho dosť veľa, čo má Srí Lanka práve čo ponúknuť. Uh-huh. Je to fakt taká kombinácia, že veľa tých takých aj kultúrnych zážitkov, ktoré môžeš mať, tak neviem, tak možno, ktoré by som na začiatok vybrala, čo mne sa veľmi páčilo, tak bola Levia skala, Sigiriya, kde si vlastne vyšlapeme úplne až na vrch celej tej skaly, tam je neviem koľko schodov a bolo to vlastne kedysi také kráľovské miesto. Celú tú históriu, ono to má také celkom zaujímavé pozadie, tú históriu, ktorá je k tomu, ale to si väčšinou hovoríme vždycky na tých miestach daných. Neviem, či to tak povedať, akože dá sa to všade nájsť, ale ja by som to nechala ako taký teaser, vieš, taká uputávka. Že... Ľudia tak nehajme, mám sa predstaviť niečo ako také, že turistika? Že ide sa tak, že je to trošku také náročnejšie? Alebo... Šlapeš iba po schodoch. Zase nehodnotila by som to asi ako nejakú turistiku. Nepredstavuj si žiadne vysoké a podobne, čo si absolvoval. Ale skôr také, že proste je to vyšla po schodoch, hej, v tomto čase, takže není to podľa mňa nič také strašné, vieme sa tam zastaviť, vydýchať a podobne, takže, ale je to zaujímavé, krásne výhľady sú odtiaľ. Takže je to naozaj také zaujímavé. To sa mi veľmi páčilo. Boli sme tam napríklad na safari v parku. Keď to porovnám s tými africkými safari, ktoré sme absolvovali dokonca spolu, tak pre mňa to bolo asi najzelenšie safari, aké som kedy mala. Napríklad slony, ktoré sú tu, tak sú úplne iné ako tie africké, lebo tieto azijské sú také trošička menšie, majú tie také bodky na chobotoch. Menšie uši, dobre si pamätáš. Tak pre mňa to bolo zaujímavé, lebo vieš, po tých afrických safari zrazu to bolo strašne veľa zelene. Ale ja čakám, že teraz vyhrkneš ďalšie zvieratá, že čo ešte okrem slonov? Vieš čo, napríklad v tom safari sme videli strašne veľa pávov. To sme my nemali v Afrike. Nie, ale pávy sú také, že India, Srí Lanka, áno. Majú ich tam často. Ale pavy, oni ti, ja neviem, aj keď som bola práve na Ajurvede, tak kade tam proste poletovali a vyleteli na palmu. Hej, sa pozrieš na palmu a na palme máš vyleteného páva, čiže tiež taký nezvyk. Ja to opäť také fotogenické za niečo, že? Ani ho nevidíš poriadne, ale je strašne vysoko, lebo tie palmy sú vysoké, fakt, že sú vysoké. Takže... Dobre, toto safari bolo také niečo, čo ma tam tak dosť zaujalo. Je tam aj nejaká interakcia s tými zvieratami potom? A vieš čo? V Tajsku, že sa chodí ich kúpať, alebo umývať, alebo krmiť? Vieš čo, nemáme to v našom okruhu nič takéto. Takže túto časť nie. A potom, dobre, ešte aké iné zvieratá. Máš tam aj šelmy, no ale... Musíš mať šťastie, aby si to videl. Bohužiaľ, nie sú takto, že luskneš a teraz dobehne nejaké zvieratko k tebe, hej, že tu som. Takže je to o šťastí. No, my sme naposledy nemali, bohužiaľ, našli mi žiadne, ale však vieš, ako to bolo aj v Afrike, proste. Aký sme boli happy, keď sme videli, že toho leoparda na záver. Tak, čo sa týka nejakých opičiek, takéto tam je? Opice tam sú, tie sú na viacerých miestach, dokonca keď sme boli aj už v tej oddychovej časti v hoteli, tak tam sme mali opice a tie nám behali po balkone, takže ak si niekto nechal veci na balkone, tak je dosť možné, že oni to zobrali, alebo pokúsali, alebo skúšali to rozkúsať. Niektorým kočkám aj plavky. Takže to, keď sme ich tam zbadali, tak sme úplne že vyštartovali, schmatli sme hneď veci, ktoré boli na balkóne a schovali ich dovnútra. Hej, nechceš, aby si to mal rozkúsané. Takže opice tam boli a fakt, že keď sa povie drzí jak opica, tak áno, tuto to presne pochopíš. Ešte, ja som teraz prednedávnom videl len taký dokument práve k týmto opicám, že aké sú oni drzé, ale oni sú veľmi inteligentné, pretože oni ti zoberú nejaké, či už okuliare, šlapka alebo tie plavky. A chcú to na výmenu. Presne tak, pretože oni zistili, že aha, ty ten mobil potrebuješ a dáš im čokoľvek. Hej, takže dávajte si pozor na opice. Treba. A asi ich ani moc, podľa mňa, netreba nejako tam prikrmovať alebo niečo. Ako oni tej potravy tam majú dosť veľa, všade po stromoch, takže
s tým sa asi netreba zaťažovať, že ich krmiť. Treba si skôr dávať na ne pozor. No, máš tam korytnačky, napríklad, keď už sme pri tých zvieratkách. A na Srí Lanku chodí vlastne klásť vajce, asi myslím, že 5 zo 7 druhov korytnačiek, ak si to správne pamätám. A keď tam náhodou aj by si nevidel, hej, naživo nejaké korytnačky, čož väčšinou sa vždycky podarí, tak sú tam potom ešte aj rôzne také ako keby útulky pre korytnačky. Ktoré nech zachránili, hej? Kde buď ich zachránia, sú tam nejaké aj také, čo mali teda nejaké, že poškodenie trebárs, hej, že nejaká korytnačka mala dosekanú plutu, hej, takže ako keby s kyptíkom, hej, že proste nejaký motorový člen, hej, ju usekol, alebo albínske korytnačky. Aj také bývajú. Keby boli oni vo voľnej prírode, oni už by asi pravdepodobne ani neprežili. Alebo keď niektorá mala nejaké poškodenie, tak proste iba sa ako keby vznášala na tej hladine, že nedokázala sa ponoriť. Takže sú tam miesta, kde tie korytnačky môžeš stále vidieť. Majú tam aj také malinké, také ňuňu korytnačky, ja neviem, týždňové, hej, čo sú vyľahnuté. Niekedy u nich nechajú proste, aby troška nabrali iba silu, veľkosť a potom ich vypúšťajú do oceánu. Takže to je také tiež milé. Tak, čo to zažiť? No paráda. Okay. Tak to tam môže byť. Napríklad sa mi stalo minulý rok, že bola som na jednom mieste, kde som sa pravidelne kúpala a viackrát som videla, že korytnačky vedľa mňa sa vynorí, že sa nadýchovali a v noci mi povedali domáci z hotela, kde som bývala, že akorát nakladli vajíčka a označili tie miesta, hej, že kde boli tie vajíčka. To bolo 2 metre od môjho lehatka. Chápeš? A ja som ich nevidela, keď to večer nakladla. To mi bolo tak ľúto. Takže oni, keď našli to miesto, tak si ho vždycky ohradili, aby si to proste chránili. A hlavne kvôli psom, lebo tam je neskutočne veľa túlavých psov. Ako v Grécku je strašne veľa mačiek, tak práve na Srí Lanke je to neskutočné množstvo psov. A tie psy, keď nájdú tie korytnačie vajcia, tak oni vyhrábú proste tú dieru a oni ich žerú. Takže aj v tom čase, presne keď som tam bola, tak na druhom mieste kopali tie psy a žrali tie vajcia. Tak potom prišli domáci a vlastne tie vajíčka zobrali do kyblíka a premiestnili ich na iné miesto, kde ich zakopali a zase to ohradili, aby to bolo proste chránené pred tými psami. Že snažia sa ochrániť tie korytnačky. Takže to bolo také milé. To sa mi páčilo. To sa mi páčilo. A túto možnosť majú vidieť aj ľudia, ktorí idú potom s tebou? Ako tiež si nenaplánuješ, keď tá korytnačka ide naklásť tie vajcia, takže ťažko povedať. Lebo na pláži si, ale či tam príde zrovna naklásť, vieš, no to nenaplánuješ, to je proste príroda. Veľa takých vecí je, že podľa šťastia, že či už teda vidieť polárnu žiaru, alebo vidieť leva, alebo leoparda, tak na to všetko treba mať šťastie. No takže toto boli také pekné miesta. Napríklad inak, čo ma ešte na Srí Lanke zaujalo, OK, konkrétne úplne sme nevideli túto časť naživo, ale videli sme ju na videu a to sú bane, kde ťažia vlastne oni nerastné také suroviny polodrahokami a tým je Srí Lanka aj dosť známa. Tak toto nám púšťali vlastne tie videá, ako si oni urobia tie bane alebo tie štôlne. Hej, ako keby urobia si taký štvorec a to postupne začnú kopať, urobia si nejakú takú konštrukciu, ako keby okolo takú drevenú, dajú tam mách a proste a celý ten spôsob a to napríklad to by nebolo také, prišlo mi to zaujímavé, veľmi, lebo asi toto by mi nikdy nenapadlo, že takýmto štýlom oni budú vlastne získavať tie polodrahokamy alebo ako ich nájdu. A my to máme spojené vlastne, že máme prehliadku, kde sa pustí to video a ako vyzerajú tieto štôlne alebo tie bane, ako to oni robia a potom ako aj opracovávajú tie kamene. A sme aj v dielni, kde to vidíš celé naživo. Samozrejme na záver môže si človek nakúpiť, pokiaľ chce, ale je zaujímavé vidieť aj jednotlivé tie druhy, tie odtiene, tie farby, lebo asi pokiaľ som to nevidela všetko v tom obchode, ani som nevedela, že také farby vôbec tých polodrahokamov existujú. Ale už opracované. Opracované už, keď aj sú. Lebo v tom surovom stave to nevyzerá tak blink. Nie. To musia byť obrúsené tie plošky a musia byť jednotlivé tie uhly, pod ktorými ako to je brúsené. Akože je to zaujímavé. Mňa toto celkom zaujalo. Mne sa to páčilo. Čo sa dá ešte vidieť? Čo sa dá vidieť? Vieme vidieť kráľovské mestá, rôzne také pamiatky, buddhistické chrámy. Veľmi si oni
vážia tie svoje chrámy, ako často to chodia, alebo aj keď ideme napríklad v Kandy, tak tam je chrám Budhovho zubu a vlastne neustále tam tí ľudia chodia, čo ma napríklad možno prekvapilo, alebo čo človek absolútne nečaká, že keď ide tiež takto do takého chrámu, tak prechádza kontrolou, ako keby si šiel na letisku. Vieš, či niečo náhodou nemáš. Takže to je tiež také zaujímavé. Alebo, neviem, ďalšie veci, ktoré tam môžeme, pozrieť, tak sú obrovské rybie trhy v Negombe, kde máš proste stovky ulovených čerstvých rýb, oni ich potom narežú a sušia. To tam tak príjemne voní, že? Vieš čo, my sme zrovna mali šťastie, že absolútne tam nebol žiadny pach, ale že žiadny. Ja neviem, čím to bolo vtedy spôsobené. Nemali ste COVID náhodou, hej? Nie, nemali sme, ale štandardne, že bývajú tieto pachy, ale zrovna vtedy, keď my sme tam boli, tak sme ho nemali, takže ja vôbec nemám s týmto žiadny nejaký nepríjemný zážitok, hej, že nejaké smrady a pachy a podobne. Takže my sme to mali úplne, že fakt, že nádhera, ale to keď vidíš, to sú stovky rýb a proste keď to tam sušia, je to fakt, že zaujímavé. To sa mi tiež veľmi páčilo. Alebo ďalšia taká fintafne, vieme sa zastaviť v obchode a vyskúšať si tie tradičné sáry. Vieš, krásne, tie farebné, čo ženy sa v tom fintia. Samozrejme, aj muži si môžu dať také nejaké tie ich tradičné oblečenia. No už ťa vidím, ty by si isto vyskúšal. No však na fotoshooting s tebou. Ako toto je také milé. Oni praskli internety. To si každý aspoň vyskúšal, lebo za to nič nedáš. Proste si to vyskúšaš a vieš, ako by to vyzeralo. A oni majú vždycky také tie krásne farebné oblečenia, tie sary. A každý si môže vybrať tú farbu, ktorá sa mu páči. Tak je to také dobré, také zaujímavé. No, veľký okruh je spojený história, pamiatky a oddych. O ten pomer je aký? Čo? Bavíme sa? Asi tak pol na pol. Pol na pol. Začíname najskôr tou poznávacou časťou a potom si dáme tú oddychovú. Takže dobre, v tej poznávacej ešte napríklad máme aj návštevu takých, že koreninových záhrad. Máme to aj v iných krajinách, ale na Srí Lanke takisto. Takže tiež proste môžeš vidieť, ako rastie, kurkuma, zázvor, ananás, klinček a proste kopec rôznych tých možno pre nás bežných surovín, ktoré pravidelne používame. A tu je to vlastne ešte prepojenie, čo z toho vyrábajú a aké produkty. A keďže tá Srí Lanka je známa aj to svojou ajurvédou, tak samozrejme je to prepojené s tými ajurvédskými produktami a ako majú to prepojenie s tou prírodou a s tým zdravím a s tými účinkami vlastne pre človeka. Tak rôzne aj krémiky alebo repelenty, hej, z citronely a podobne, akože krásne to vonia. Tak? Dobre, čiže to sú také tie ideálne veci aj ako suvenír alebo darček? Áno, lebo môžeš si to doniesť, môžeš to podarovať, alebo taký repelent to každý využije, keď to pekne vonia, máš to prírodné, nemáš tam žiadne chemikálie, tak je to super. A ty máš čo? Ja mám odtiaľ olej zo santalového dreva. Je taký dosť hustý, veľmi, takže vieš si to napríklad zmiešať so svojím denným krémom a potom si to môžeš dávať na tvar. Takže rôzne veci, neviem, je ich veľa. Veľmi veľa našich klientov si bral práve tieto ajurvédske produkty. Príklad, nejaký škoricový taký krém, balzam, čo si môžeš natrieť aj na nohy, na zahriatie, hej, na studené nohy, alebo tak. Tam je neskutočne veľké množstvo využitia tých produktov. Takže tam je krásne to prepojenie tých ajurvédskych produktov, ajurvédskej medicíny, kde ti oni vysvetlia vždycky tí domáci, čo, kde, na čo, ako to používajú. Takže je to tiež také celkom zaujímavé. Dobre, čiže tá prvá polovica toho výletu je taká nabitý program, kde sa pozerajú pamiatky a navštívujú takéto tú koreňovú farmu a podobne. Hej? No a v tej druhej časti potom sa čo? 100% lenešenie? Alebo je tam tiež stále nejaké... Nie je to tak úplne, že 100% lenešenie. Kto chce, môže. Aha. Ale zatiaľ sme také tri nemali asi. Okay. Kde by úplne iba vegetili. Lebo my aj keď sme už si dávali alebo dávame si takúto oddychovú časť, tak tu máme práve na pláži Mirisa. A pre mňa je to jedna z tých najkrajších pláží, lebo dá sa tam aj dobre kúpať. Tak, lebo Srí Lanka má dosť veľké vlny, ale toto sú zhodou okolností také, že relatívne podľa mňa v pohode, že dá sa tam aj dobre prejsť, dá sa tam kúpať. Na niektorých miestach úplne, že aj bez vln. Podľa toho, že kde, v ktorej časti, v ktorej zátoke sa nachádzaš. A
pri tej južnej časti vieš stále absolvovať nejaké výlety, ktoré sú práve vhodné z tej južnej časti, alebo nejaké aktivity. Napríklad, viackrát sme boli odskúšať surfovanie pre začiatočníkov. Ja konkrétne som surfovala, alebo skúšala som práve toto surfovanie úplne prvýkrát na Sri Lanke. Bolo to hneď vedľajšia pláž Veligama a je to makačka. Akože za mňa je to makačka. Povedali nám všetko, čo ako máme robiť, vysvetlili nám to, ako máme si vyskočiť na tú dosku, hej, už keď ležíš, keď je vlna, ako sa máš postaviť. No padali sme jak hrušky do tej vody, ale že strašne. Fakt ako, no hodinu sme mali zaplatenú, ale veľa sme padali. Úplne na záver, presne úplne posledná vlna, fakt, že napríklad mne krásne vyšla, že úplne som prešla skoro až úplne na breh, že úplne super celý človek šťastný. Hovorí nám ten inštruktor, že môžete prísť aj zajtra. My, že jasne. Zajtra sme sa ledva pohli. Akože na ten druhý deň sme mali takú svalovicu na tom bruchu, fakt, že nezdá sa to. Ale keď nie si zvyknutý, vieš, na ten pohyb, ktorý vykonáva, že jak sa máš vlastne vyhopnúť a postaviť na ten surf, bolo to super. Tam je hlavne také dlhé pozvolné ten vstup do mora, takže nemáš tam ani žiadne kamene, ani nič, takže aj keď padáš, takže vlastne stále padáš ako keby úplne v pohode do piesku, nemáš tam hlbokú vodu. Vieš, že nemusíš sa bať, že veľa takých tých možno blokov, ktoré ľudia majú, tak máš odstranený užívať z toho, aká je tá voda. A tie vlny boli, predpokladám, tak akurát, hej? Maličké, akože ty keď sa pozrieš, si povieš, Ježišmar, však na tom sa nedá ani naučiť, že čo, kde, no dá sa, ale máš čo robiť, keď si ako začiatočník, fakt, že kým sa to naučíš. Myslím si, že pre začiatočníkov úplne, že ideálne, že skvelé. Surfovať, fantastické. Takže toto je napríklad jedna z tých aktivít, hej, alebo ďalšia, dobre, v tejto južnej časti sú práve tie korytnačie útulky, čo som spomínala, že vieš takisto pozrieť, alebo pokiaľ máme, že aktívnych klientov a chceme toho viacej, tak dávali sme si napríklad extra ešte hlavné mesto Colombo. Minulo sme mali napríklad partičku, kde sme mali aj salsa tanečníkov, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na salsa party do Colomba. Takže dali sme si takú prehliadku historickú ešte mestom, aj s pamiatkami a večer sme išli na party. Boli sme asi do 2:00 v meste, mali sme to 2 hodiny naspäť do hotela. To, že sme prišli o 4 ráno do hotela, absolútne nikomu nevadilo. Proste všetci sme boli šťastní, vytancovaní, ale čo bolo najlepšie? Mali sme aj kočky, ktoré absolútne salsu netancujú. Počúvaj, prišli tam chalani, pre nich tí domáci, ktorí to tancujú. Už len to, že bola biela, tak ju zobrali, babi si proste tancovali, oni sa snažili, ukazovali im kroky, viedli ich, počúvaj, by si povedal, že babi budú sedieť? Oni boli non-stop, takto sa tam točili, v kuse boli na parkete. Či vieš tancovať, či nevieš. Proste toto bolo napríklad fantastické. Tak myslím si, že toto je čaro vždy tej dovolenky, že aj tam skúšaš nové veci a je ti jedno, že či prídeš o 2:00 v noci alebo nie, alebo že koľko naspíš. Lebo však sem tam si aj cez deň dáš toho šlofika potom na pláži. Tak teda. Vtedy vieš, že tak druhý deň si dáš voľno, hej? Že tak zrovna vtedy, alebo dáš si niečo až ku večeru. Napríklad v Mirise je ešte taký jeden taký kopček, volá sa Mirisa, a to je Coconut Hill. Tak tam sa dá ísť napríklad na krásny západ slnka pozrieť. V podstate máš to iba ako keby holý kopček a samé kokosové palmy. To je celé. Ale je to krásne. Úžasné. No. Takže niekedy úplne aj taká drobotinka, ale je to také, že príjemné spestrenie. Že jedna téma, ktoré sme sa nedotkli ešte je jedlo. No, ako to je s jedlom na Sri Lanke? Dobre, takže čo sa týka jedla, Sri Lančania majú veľmi radi štiplavé a pikantné jedlá. Čož ja osobne napríklad absolútne nemám rada a nedávam to, takže pre mňa v tomto je to celkom výzva nájsť si tie lokálne veci, ktoré nie sú štiplavé. Ja sa vždycky pýtam, že či majú neštiplavé. Oni jasne, toto je sladké. Všetko, čo oni povedia, že je sladké, tak ja by som plamene vyšla hlasu. Takže ak to poznáš, tak asi vieš, o čom hovorím. Ale keď máme napríklad ten okruh, tak tam máme klasické hotely a nazvem to takú, že aj tú európsku stravu. Takže vieš si vybrať neštiplavé, fakt, že naozaj neštiplavé a chutné jedlá. A vždycky je tam urobená aj tá časť tej tradičnej srilanskej kuchyne, kde máš aj tie pikantné. Takže vieš si to nakombinovať, hej. Pokiaľ niečo moc na teba pikantné, dáš si to druhé. Takže vieš sa tam veľmi dobre najesť. A pokiaľ by si bol v tej časti, kde natrafíš už iba na tej štiplavé, tak možno, že sa schutneš, no lebo sa nenaješ. Čím si ťa získal tento ostrov? Príroda je tam krásna.
Ale napríklad, čo ja som vnímala asi od prvého razu, keď som tam bola, že oni si nevážia ako keby tú svoju prírodu. Že strašne veľa vyhadzujú odpadky vonku. Čo mne sa osobne úplne že nepačí. Vieš, že ako my sa snažíme aj recyklovať a dávať pozor na proste to, čo vyhodíme kde a ako, tak oni s týmto si absolútne nelamú hlavu a všetko tak vyhadzujú vonku. To mne sa osobne nepačí. A treba sa možno na to troška nachystať, aby to nebol potom taký veľký kultúrny šok pre človeka. Ako India je v tomto podľa mňa ešte horšia. Ja som konkrétne ešte v Indii nebola, ale z toho, čo mi hovorili aj iní ľudia, tak, že Sri Lanka je na tom podstatne lepšie, že tam je to už extra mega moderné, ale treba sa možno na to nachystať, že je tam v okolí aj ten bordel. Napriek tomu, aká je tam krásna príroda a krásne miesta, tak zároveň aj ten kontrast toho neporiadku. Všetko je to o ľuďoch, no. Bohužiaľ, spôsobili sme to my ľudia. No a ako by si zhodnotila tú kombináciu kultúra, pamiatky a relax na Sri Lanke? Podľa mňa je to práve že také ideálne také vyváženie. Že určite nemáš to iba čisto behačky. Dobre, na začiatku si ich možno tak, že tam v úvodzovkách odbiješ, hej, ale máš tam fakt, že aj krásne miesta, krásne výhľady. Sme aj v strede toho ostrova. A ja neviem, máš tam takú ikonickú jazdu vláčikom, ak si videl niekedy nejaké fotky alebo videá zo Sri Lanky, kde sa chodí cez taký Nine Arch Bridge, čiže 9-oblúkový most, takým tým tradičným vláčikom. Bežne tí Sri Lančania majú otvorené tie dvere, tak ľudia, hlavne turisti sa nám zvyknú tak vykláňať a robiť si krásne ikonické fotky, veď kto by to nechcel. Treba dávať pozor aj pri takýchto veciach, lebo domáci to samozrejme nerobia, robia to iba turisti. Takže napríklad toto je tiež jedno z miest, ktoré môžeš pozrieť. Máme tam veľa prírody, nejaké aj také tie maličké, nazvem to skôr prechádzky ako turistiky, lebo turistika by bol podľa mňa luxusný názov pre niektoré tie miesta, ktoré navštívime. A zároveň, keď to prepojíš aj vlastne s tou plážou a dáš si tam aj ten oddych, tak cítiš sa, že OK, tú prvú časť si tak pospoznával, videl si, zažil si a potom si môžeš tak oddychnúť a vychutnávať, skúšať, ísť na tie lokálne trhy a nakúpiť si možno nejaké tie lokálne veci a oblečenie a koreniny a tam je toho fakt, že veľa. Tam keď prídeš aj do obchodu, tak to ti všetko tak krásne vonia od tých rôznych korenín a od škorice a kurkumy a klinčekov a kdečoho. Takže je to také zase fajn. Čiže odporúčaš? No určite áno. Dobre, takže takýto letný pohľad na Sri Lanku nám dneska približila Lenka. Ti ďakujem veľmi pekne za tento pohľad. Ak sa chcete dozvedieť viacej o tomto krásnom ostrove, tak balu.sk. Dobre, ďakujem Lenka a ďakujeme vám. A ja ďakujem. Ahojte. Ahojte.